Dobrý, toto sa pokazilo, rovno mi vráťte peniaze, o chvíľku mi ide autobus. To je akože všetko, vy si myslíte, že mi dáte peniaze do ruky a sme spolu vybavení? A ešte sa tvaríte, hen tak kľudne, okamžite mi zavoláte svojho manažera. Vy sa mi smiete, no, videli ste to? On sa mi smiel do ksichtu, ja tu mám svetko, milý pane. Ako by som vám to vysvetlil? Normálne som ráno vstal z postele, dal som si raňajky, bol som aj na záchode, však chápete? No, ja som vedel, že to neprejde. Ja som hovoril žene, že to pokazila ona. Teraz prídem domov a viete, čo mi povie? Že ja som ten neschopný, čo nevie niečo zreklamovať. V tom na mňa normálne vybehol pes a už sa dostávam k pointe. Nie, mne ten telefón nepadol na zem. Ja som ho normálne večer položila na stoli, ráno som sa zobudila a vyzeral takto. No povedz si mi, prečo by som vám asi klamala? Jak zamietnuté? No čo je za zdra papiera? Ty si doma vytriem, riť? Vy nepoznáte zákony, ja to podám na stojku. Nie, ja to dám do telky, ja to dám na súd a uvidíme, čo nám to povedia ľudia z Facebooku.